kto by nepoznal starú, generáciami stále zachovávanú spoločenskú hru Človeče, nehnevaj sa. I napriek súčasnému svetu počítačov, videohier a ďalších zábaviek modernej techniky ju poznajú a radi sa ju hrajú aj mnohé súčasné deti. Potešiť i zabaviť a zároveň spríjemniť deťom z holíckych materských škôl jeden z bežných dní touto zábavou sa rozhodli v Holíckom centre voľného času. Aj vďaka riaditeľstvu základnej škole na Školskej, tak v piatok 22. februára v priestoroch jednej z jej učební táto originálna hra medzi škôlkarmi znovu ožila. Tentoraz sa však hralo trocha netradične. Pravidlá zostali rovnaké. Štvorčlenné súťažné družstvá však namiesto figurkových panáčikov tvorili samotné deti. Biele figurky predstavoval celok z pracoviska na ulici Čabelku. V zelených hrali deti z Holého, v modrých farbách súťažili deti z Kolárovej a červenú si vyžrebovalo družstvo z Lúčok. Pred každým zo súťažných tímov stála jediná úloha – dostať všetky svoje figurky čo najrychlejšie do domčeka. Stačilo k tomu iba jediné – mať predovšetkým kus šťastia, hodiť kockou a čakať, ako to celé dopadne. Najdôležitejšia úloha hodiť kockou spočívala na kapitánoch jednotlivých družstiev. Aj keď to nikto z hráčov nemohol nejako ovplyvniť, vyhnúť sa bolo treba políčku znázorňujúcemu prasiatko, ktoré znamenalo návrat na východiskovú štartovaciu pozíciu. Podľa pravidiel sa hra začínala odznova aj pre toho, koho z políčka, na ktorého sem posunulo číslo určené kockou, poslal späť na začiatok súper posúvajúci sa rovnakým spôsobom. Najviacej šťastia mali deti z bieleho družstva z pracoviska na ulici Čabelku. Ako prvým sa im podarilo absolvovať so všetkými štyrmi hráčmi hru a stali sa tak celkovými víťazmi. Ostatné tri družstva mali šťastia o trocha menej. Deti z Holého obsadili druhé miesto, kolektív z Lúčok bol tretí a cenu útechy si za celkové štvrté miesto odnesli súťažiaci z týmu na Kolárovej. Radosť víťazstva s diplomov a pekných vecných cien na tvárach víťazného družstva i pani učiteľky bola samozrejmá. Ani ostatných súperov, ktorým sa tak dobre nedarilo, to však nerozosmutnelo a zobrali to športovo. Veď išlo o hru Človeče, nehnevaj sa. Dôležité bolo stráviť dopoludne pri nevšednej zábave, v radosti z hry, pri napínavom a vzrušujúcom súťažení. A o to nakoniec organizátorom išlo. S týmto zámerom aj toto zábavné podujatie pripravili.